No hej. No, dobrý deň, ako vidíte, robíme rozhovor s najslavnejším spevákom v našej dedine, ktorý je kus psychicky postihnutý. Chcete vedieť, ako to dopadne? Tak pozerajte. Ako sa voláte? Marian Gašpar. Skade ste? Mučína. A máte rodičov? Áno. Hej, a chodíte do školy? Áno. Máte aj vysokú školu? Pravda, že. A viete aj niečo iné povedať? Nie. A o sebe nejaké záujmy, hobby, koníčky? Skupina Milan Tancoš, Pavlo teda Duhum. Aha. A koľko máte rokov? 35. Nezdá sa vám, že ste na tie roky nejako primladí? Á, tak trošku. Trošku? A som minule vyzeral, že ste boli na jojke, tak cítite sa byť slávnym? Á, tak trošku, hej. A nevadí vám, keď vás niekto uráža, že ste psychicky postihnutí? Nie. Nie? A vy si čo myslíte o sebe, že ste chorí? A skupina Milan Tancoš, skupina Milan. Ja? A kedy ste naposledy fetovali? Pred 4 dňomi. Hej. A ešte aj teraz vás cíti? Prosím? Neviem, ako mi to ide. Tak ja to cítim. A kedy ste sa naposledy umývali? Dneska. Dneska? Áno. Aha. No, čo nám ešte poviete o sebe také zaujímavé? Žijem pre Milan Tancoš, pre skupinu Milan Tancoš Žehra, Milan Tancoš Tino a tak ďalej. Aha. A čo mi poviete k tomu, čo sa minule stalo k tej nehode s tou ženou? A nechcem sa mi ublížiť, nechcem sa mi vypýtať peniaze. Hej. A koľko by ste chceli? Aspoň 2 eurá aspoň. Aha. Hovorte. Aspoň 2 eurá som chcel vypýtať. Aha. A som počul, tuto zo zákulisí mi hovorili akurát, že máte nejaké deti, pravda to je? Všetké, teba, všetky. Hej. A to zasádam. A kde ich máte? Pri sebe všetky. Hej. Koľko majú rokov? Koľko majú rokov? 10, 5 a tak 6. Aha. A mne sa zdá, že máte nejaké lesklé oči. Čo sa vám stalo dneska? Ale by som trošku. Aha. A to pivo ste si kúpili za svoje? Áno. Aha. A náhodou ste nevravili, že by ste potrebovali 2 eurá? A nie. Nie? A budete ochotní nám niečo zaspievať do kamery? Áno. Pozrite sa, zakývajte našim ľuďom. Ahojte. Predstavte sa. Kto ste? Gypsy Milan. Áno, tak nám môžete začať spievať. Hej, ja vás potom zastavím, dobre? Itirilios pizza, vedila natika, Nijovka matrapina, vedila natika. Dobre, ďakujem. Porota mi hovorila, že máte výborný hlas, takže... A čo vy nič nerobíte so svojím týmto talentom? Ja sa nikdy zase robím, lebo nechodím. Modré z neba nechodí. Modré z neba nechodí? Treba napísať modré z neba. A išli by ste, boli by ste ochotní zaspievať? Pravda. A prečo vás väčšina ľudí bere tak ako postihnutého? Lebo som ochorel, tá drogu. Ochorili? A koľko ste fetovali? 8 rokov čistí. 8 rokov, ale na to ste až dosť bieli, či ako to vyberú? Aha. A kedy sa zvyknete holiť? Na jar, v zime alebo v lete? Ako sa mi chce. Aha. Dobre, a ešte nejaký iný remix by ste nevedeli? Iba takýto z týchto rómskych? I chudobní ja žije, i chudobní jaju, priběj Bože. I už vás ja odpúšťam, i prechora budem ja ti. Ďakujem za rozhovor. Šumnete Počkajte, stačí. Stačí, ešte vám dám druhú šancu. I keď si pochúvaj, prijaj Bože. I šumnete Dobre, stačí. Dosť už. Dobre. A teraz by sme poprosili ešte nejakú anglickú na záver. Pre všetkých ľudí, ktorých máte radi. Empiraniu do ďala. Ale po anglicky. Počkajte. Povedzte niektorým ľuďom, ktorú posielate túto pesničku, takže pre koho to bude? Pre Milana Tancoša. A ešte? Pre Žehru, všetku Žehru, celú Žehru.
Tak pre Milana Tantu sa teraz posielame túto skladbu od pána Mariana. Nech sa páči. Irove, Rubila, i bulja zbagijete, i jadro svetu žal. Irove, Rubila, Počkajte, piť nemôžete, spievajte. i bulja zbagijete, i jadro svetu žal. Procitiris i bebešo, prilate medičo. Dobre, stačí. Mi pašlake i nedeljo, prilate merušo. Dobre, stačí. I andalo sveto, Dajme s flaškou. lađom dedike. Dobre, pán Spievaj, Rubila. Takže máte ešte nejaké otázky, ktoré by ste nám chceli o sebe povedať? Nie? Boli ste už niekedy v base, lebo Bol som som teraz bojár. pevnosť Bojard. A čo ste tam robili? Tam som sedel pred žalobkou. A čo ste žačky naťahovali? Tam smrti som sedel. Za trest smrti? Áno. A čo ste také spáchali? Vraždu. Vrátko, koho ste zabili? Joja, Berky. A nebojíte sa, že to uvedieme teraz policia alebo na internet? A dáte na internet, koľko nie. Hej? Ale tak... Zabil som ho, osedel som ho. A koľko ste sedeli? 28 rokov. Hej? A chlapi takí sa tam našli, ktorí vás položili? Nie. Nie? A mali ste už niekedy sex? Lebo mám taký pocit, že ste asi v živote ešte nemali. A pravda som mal. Áno? Pravda. Hej? S kravou? A so ženou som mal. So ženou koľko mala rokov? 35 a jedna mala 19, 18. A to... A koľko mala tá koza detí? Či rokov? Prosím? Tá koza koľko mala detí? Nič nemala deti. Nie? A odzadu ste to ešte neskúšali? Ešte nie. Nie? A chceli by ste? Lebo tu máme jedného takého, ako, no, čo sa hodí. Nekajte sa prosím, pozerajte sa do kamery. Tak chceli by ste nám ešte niečo zaspievať? Na záver. Ale nezačnite ešte ni, počkajte, ešte ni. Musíte povedať pre koho a zakývať divákom do kamery. I ťaťa, babu ťaťa, ide ďakujeme, Musíte kývať aj rukami. ale mire ťame, Á, tancu. Pedrobijajame, Nemôžete piť, i nemôžete piť. prosto kývate, To sú ľudia zo zákulisa, i nevšímajte. rovinake, i ťaťa, babu ťaťa, ide ďakujeme, ale mire ťame, Pedrobijajame, prosto kývate, i rovinake. Teta Eva povedala, že máš byť ticho. A nerov.